19. marca sa v priestoroch Mestského múzea a galérie v Holíči uskutočnilo obvodné kolo u 47. ročníka Hurbanovho pamätníka. Obvodnú súťaž v umeleckom prednese poézie a prozy v spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom pripravili Záhorské osvetové stredisko Senica a mesto Holíč. Dve rozkošné mačičky, aj kosúrik maličký, stále sa len kopčia hrajú, smiešne kúsky predvádzajú. Silnejšie sú každým dňom, z koša nám už lezú von. Striehne mama, pozor dáva, sledovať ich neprestáva. Keď sa vzdialia, mačka naša, na tohtoročnú prehliadku žiackých talentov prišlo predviesť svoje nadanie 32 súťažiacich, ktorí sem postúpili ako víťazi školských kôl. Spolu s 12 recitátormi z holíckych základných škôl prenesli vybrané básne či text domácich i zahraničných autorov žiaci z Gbiel, Brodského, Unína a Kopčian. Pišta doniesol do školy. Našťastie bola iba striekacia, ale aj tak sa cítil náramne dôležitý. Namieril na dievčatá a zahlásil. Hore ruky, babi, čo ti šibe pišta? Smiali sa dievčatá. Nie som nejaký pišta, ale pištovník. Nafúkoval sa pišta. A ručičky pekne hore, lebo vás moje gulky prevrtajú ako si to. A stlačil spúšť. Dievčatá zapišťali a rozutekali sa na všetky strany. O konečnom umiestnení v troch vekových a dvoch žánrových kategóriách rozhodla odborná porota. V každej z nich vybrala a ocenila troch najlepších. No, obvodové kolo malo stúpajúcu úroveň. Už sem chodím niekoľko rokov. Pamätám na tie ročníky, keď sme mali problém vybrať prvého. A teda tým je jasné, že ak sme dali viacero tých miest, tak tá úroveň stúpa, čo ma nesmierne teší, pretože občas predsa len to dobre mienené slovo padne na úrodnú pôdu a nájde odozvu hlavne v tých deťach a o to nám ide. No a v tomto ročníku nám sa najviac páčila prvá kategória, pretože aj výbery toho, tých textov, ako si tak súzneli s tým, čo tie deti hovorili a proste bolo to vidieť na tých ich očiach aj na tom všetkom, že taká tá číra detská proste prostota, by som povedala. Po prirastúcej úrovni prezentované recitácie porota ocenila aj čoraz častejšie sa objavujúci nový prvok na tejto súťaži. Niektorí súťažiaci totiž zaujali svojim nevšedným oblečením. Ja osobne si myslím, že je to veľmi dôležité, pretože slovo je slovo, to má závažnú, najväčšiu mieru, ale ako náhle svojim oblečením, svojim výzorom to recitátor dotvorí, tak ten dojem poslucháča je ďaleko mocnejší. Buď tomu pomôže, alebo naopak môže aj veľa pokaziť. Ale určite som za to, aby deti aj so svojimi pedagogmi rozmýšľali, do ktorej tej postavičky, ku ktorej tej postave mám ja najbližšie. A podľa toho, ako si sa tak nastajlovať, pretože je to dôležité. Víťazi jednotlivých kategórií si zabezpečili postup do okresného kola. Z holíckych recitátorov sa to tento raz podarilo dvom. Matej Hrica a Zdenko Pekár budú základnú školu Bernolákova reprezentovať na súťaži v umeleckom prednese okresov Skalica a Senica na budúci mesiac v Skalici.